Vítajte, Bratislave. Dneska navštívime Bratislavský hrad a sústredíme sa výlučne na hrad a pôjdeme sa pozrieť do interiérov Bratislavského hradu. Čo sa týka histórie, tak sa sústredíme hlavne na stavebné dejiny hradu, ktorá je úzko spätá s históriou hradného kopca, na ktorom je postavený práve Bratislavský hrad. A na tomto mieste, na hradnom kopci, ako prvé bolo vybudované významné Veľkomoravské hradisko v priebehu 9. storočia, ktoré sa spomína pod menom Presalauspurg v salzburských analóch v súvislosti veľkou bitkou medzi Maďarmi a Bavormi. Po zániku Veľkomoravskej ríše Maďari dobili a zničili toto sídlo na Bratislavskom hradnom kopci. Pri budovaní uhorského štátu však aj oni využili výhodnú polohu hradného kopca a vybudovali hrad. V 70. rokoch 11. storočia bol hrad sídlom uhorského kráľa Šalamúna, ktorý bojoval s Gejzom. V druhej polovici 12. storočia postavili na hrade kamenný románsky palác. V období 13. storočia sa nesie v znamení rozsiahlej stavebnej činnosti, z veľkej časti podmienené pádom Tatárov, ktorým sa však Bratislavský hrad ubránil. V 13. storočí bola postavená reprezentatívna obytná veža, donžon, s podorysom 22x22 metrov, pričom hrúbka jej múrov dosahovala 2,35 metra. Po tatárskom napáde začala rozsiahla prestavba celého hradu, ktorej cieľom bolo zvýšiť odolnosť stále ešte drevozemného opevnenia hradného areálu. Priamo do valu bolo preto vstávané kamenné veže. V tomto období bola postavená aj najstaršia časť dnešného hradu, korunná veža, v juhozápadnom nároží. Bola súčasťou opevnenia akropoly Bratislavského hradu so spomínaným donžonom. K ďalším prácam došlo počas vlády kráľa Žigmunda v roku 1387 až 1437. Keďže sa snažil získať Českú korunu a potlačiť aj husitské hnutie, potreboval na ceste do Českého kráľovstva bezpečné sídlo, ktorým sa stal práve Bratislavský hrad. Bratislavský župan Štefan Rozgoň dal na severozápadnej strane odstrániť valové opevnenie a nahradiť ho kameny. Jeho obranný schopnosť dal ešte posilniť výstavbou vysunutých delových bášť. Po roku 1423 došlo k vybudovaniu murovanej hradby, východného a severného opevnenia a predhradia. Na severnej strane opevnenie zosilňovali dve delové veže. Prístup do hradu z interiéru juhovýchodu a juhozápadu strážili prejazdné veže s bránami. Zachovala sa len juhovýchodná veža, obratená k mestu, ktorá je reprezentačnou ukážkou svetskej neskorogotickej architektúry s bohatou kamenárskou výzdobou a sieťovou klembou podjazdu. Rozsiahla prestavba sa dotkla aj samotného jadra hradu s obytnými priestormi. Mohutný donžon spolu s väčšinou opevnenia akropoly boli zburané a nahradené mohutnou štvorkrídlovou stavbou na pôdoryse nepravidelného lichobežníka. Išlo o podobný typ opevneného kráľovského sídla, aký poznáme napríklad zo Zvolena či Vyglaša, a ktorý nadväzuje na talianské kastely. V južnom a východnom krídle hradu boli obytné a reprezentatívne priestory. Ďalšie dve krídla slúžili na hospodárske a prevádzkové účely. Nezariadenú stavbu využíval ako svoje sídlo niekoľko rokov uhorský král Vladislav Pohrobok, po smrti ktorého v roku 1454 význam hradu upadá. Zmeny nastávajú s expanziou Osmanskej ríše, ktorej vojska v roku 1529 dobili vtedajšie hlavné mesto Uhorská Budín. Novým hlavným mestom kráľovstva, ktorému už vládli Habsburgovci, sa stala Bratislava a Bratislavský hrad. V tejto súvislosti prešiel renesančnou prestavbou v rokoch 1552 a 62. Už rok po ukončení prestavby sa na hrade konali slávnosti spojené s korunováciou Maximiliana II. Za uhorského kráľa. Od druhej polovici 16. storočia do dobia vlády Jozefa II. Bola korunná veža miestom uchovávania uhorských korunovačných klenotov. Vojnové udalosti tureckých vojen a protihasburských povstaní zasiahli aj Bratislavský hrad, ktorého zlý stav si vyžiadal rozsiahlu barokovú obnovu po roku 1629, realizovanú cisárským architektom Karolom. Na stavbu dozeral aj Pavol Palfi. Na hrade boli vymenené strechy, palác bol nadstavený aj o jedno podlažie, čím získal dnešné proporcie. Na tri nárožia postavili vežičky a došlo aj k zjednoteniu fasád a úprav terénu a interiéru.
Opevnenie hradu bolo posilnené výstavbou tzv. Leopoldovho bastiónu. Za vlády Márie Terezie areál Bratislavského hradu prešiel rozsiahlou prestavbou pre potreby uhorskej rezidencie, panovničky. Hrad sa v tej dobe taktiež stal sídlom uhorského miestodržiteľa Alberta Sasko-Tešinského. Okrem úprav samotného hradu, ktorý mali zvýšiť jeho reprezentatívnosť a pohodlie, došlo aj k jeho rozšíreniu o viaceré pristavby. Z východnej strany k nemu pristavili tzv. Terezianium, kde bolo obytné priestory, zo severu bola pristavená krytá jazdiareň spolu s barokovou záhradou a záhradným pavilónom. V západnej strane pribudla hospodárska pristavba. Ďalším obratom v histórii Bratislavského hradu bol nástup Jozefa II. Na panovnícky trón. Ten zrušil úrad uhorského miestodržiteľa a krajinské úrady presunul z Bratislavy do Viedne. Tým stratil nedávno dokončený hrad v podobe reprezentatívnej rezidencie svoje využitie. V roku 1774 sa tu usiedl generálny seminár, ktorý vychovoval kňazov katolíckej cirkvi. Jedným z jeho absolventov bol napríklad aj Anton Bernolák. Hrad však novému účelu veľmi nevyhovoval. A tak novým užívateľom Bratislavského hradu sa v roku 1802 stala armáda. A pôvodne reprezentatívne priestory sa zmenili na ubytovne pre vojakov. To sa stalo hradu aj osudnými, keďže v roku 1811 spôsobili vojaci svojou neopatrnosťou požiar, pri ktorom vyhorol objekt paláca i mnoho domov pod hradí. Palác sa premenil na ruinu, avšak areál hradu naďalej využívala armáda pre svoje potreby. Tento stav sa začal meniť po druhej svetovej vojne, kedy armáda z Bratislavského hradu odišla. Prvým civilným využitím hradného areálu bola výstavba amfiteátra na severnej terase hradu, pri ktorej došlo k významnému zásahu do terénu. Obnove samotného hradu sa pristúpilo v roku 1953. Iniciátorom myšlienky bol spisovateľ a maliar Janko Alexi a autormi projektu Alfred Piffy a Dušan Martinček. Rekonštrukčné práce prebiehali v rokoch 1956 až 1968 a ich cieľom bolo obnoviť hrad do jeho podoby z terezianského obdobia. Hrad sa už ako národná kultúrna pamiatka stal priestorom pre expozície Slovenského národného múzea a nachádzali sa tu aj reprezentačné priestory Slovenskej národnej rady. Čo sa týka výstav na hrade, tak ja osobne som bol dosť sklamaný a čakal som určite kvalitatívne zďaleka zaujímavejšie výstavy. Napríklad Zvolenský zámok má zďaleka zaujímavejšie výstavy a verím, že vo veľkých priestoroch Bratislavského hradu sa dajú inštalovať zďaleka zaujímavejšie stále výstavy. Samozrejme, že na hrade sú i krátkodobé výstavy, ktoré vždy v danom období môžu oživiť interiéry a prehliadku interiérov, ale stále tieto výstavy podľa môjho názoru sú nedostačujúce na to, že Bratislavský hrad by mal byť líder prezentovanej kultúry a histórie. Čo sa týka jednej stálej výstavy, tak je spojená s podrobným archeologickým a historicko-architektonickým výskumom, ktorá bola na Bratislavskom hrade realizovaná v roku 2008 až 2014. Financovala ju Národná rada Slovenskej republiky a je súčasťou rozsiahleho projektu rekonštrukcie podoby hradu a jeho okolia do podoby, ako mal po prestavbe za vlády Márie Terézie. Jeho súčasťou je aj obnovenie už nezachovaných častí hradu, vrátanie severnej záhrady so záhradným pavilónom. Výskum prechádzajúcich rekonštrukcií priniesol viaceré zaujímavé a dovtedy neznáme poznatky o dejinách hradu. I staršie osídlenia a artefakty je možné si pozrieť práve na tejto stálej výstave.
Čo sa týka zaujímavosti Bratislavského hradu, tak ste si určite všimli, pri pohľade na hrad vidíte 4 veže. V skutočnosti len jedna z nich plnohodnotnou stavbou tohto typu. Ostatné 3 postávali na streche, aby tak vytvorili symetrický dojem. Pri dobrom počasí sa dá dovidieť z vrchnej časti hradu z veže až do Alp, ktoré sú vzdialené viac ako 100 km. A tak vojaci, ktorí chránili hrad, mali výborný výhľad do okolia. V minulosti prechádzala okolo hradu jedna z hlavných obchodných ciest v Európe. I kvôli tomu si všetky sídla na tomto mieste udržovali tak vysoký štatus a patrili najbohatším miestam v tomto regióne. Od roku 1608 do roku 1784 sa v hrade ukrývali oficiálne korunovačné klenoty. Hlavná klenotnica sa nachádzala práve v jedinej originálnej veži. V Bratislave v minulosti korunovali aj Máriu Tereziu. Tá tento veľký deň strávila aj na Bratislavskom hrade. Z tohto miesta odchádzala do kostola na obrad a tam sa potom vracala na veľkú hostinu, ktorú pripravili pre najbližšiu rodinu a šlachticov. Kvôli tomu si k nemu vytvorila silnejšie puto a podielala sa na jeho renovácii. Kedysi sa Bratislava hrdo píšila titulom korunovačného mesta. Počas éry Rakúsko-Uhorska tam korunovali viacero kráľov. Z toho dôvodu vyrobili pre hrad repliku Sveto-Štefánskej koruny, ktorú vystavujú spolu s ostatnými sakrálnymi predmetmi. Bratislavský hrad sa dostal aj na slovenské euromince. Môžeme ho vidieť na tých, ktoré majú hodnotu 10, 20, 50 centov. Čo sa týka návštevy Bratislavského hradu, tak je obrovský a táto krátka prezentácia približuje hrad len z polovice. Nehovoriac, že má Bratislavský hrad bohatú históriu a môj výklad je len orientačný. A tak určite stojí za námahu návštevy tento zaujímavý hrad a interiéry hradu. A keď sa vám video páčilo, čo verím, že áno, dajte like a kliknite pod videom na tlačítko odoberať, čo ma osobne aspoň trocha poteší. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čus!